Mami, to je ona, to je tá žena, o ktorej som ti hovoril. Áno, je nádherná, vítaj do rodiny, Zlatko. Teta, ďakujem vám moc, idem vám urobiť kávu. Ja spravím, máte toho dosť. To, čo má byť, to je moja kuchyňa. Toto by som si k mojej svokre nikdy nedovolila. Ale veď ona chce len pomôcť, nevestá má taká byť. Tvári sa, že jej to tu patrí, veď nás chce obrať o byt. Polož to sem, ty šikulka. Maťko mi o vás veľa hovoril, aká ste milunka. Láska, teraz je ten čas to známiť, chod po telefón. Maťko vám to nehovoril, kupujeme nový dom. Zblázil si sa, chce ťa len pre seba. Veď tebou manipuluje, tak sa jej veľmi rýchlo zbav. To mi nikdy nenapadlo, asi trochu pravdu máš. Tak mi povedz, čo mám robiť. Rozíď sa s ňou, kým je čas. Ja, mama si uvedomila, ja som si uvedomil, že tento vzťah už nemá zmysel a je koniec. Rozchádzam sa s tebou.